Slovenská televízia uvádza v hlavných úlohách v slovenskom znení Dana Košická, Peter Rašev, v nemeckom seriáli Mníšky v akcii. V slovenskom znení ďalej účinkujú Beáta Drotárová, Soňa Petrilová, Henrieta Kecerová, Alena Ďuránová, Juraj Zeťák, Michal Šoltés a Judita Viciánová. Zakázané ovocie. Dobrý deň, sestra. Agnes. Agnes, mám sa pozrieť na váš destilačný prístroj, či sa dá opraviť a čo by to stálo. Pán... Vigant. Sestra Lotte, je tu pán Vigant. Tak dovidenia. Dovidenia. Pán Vigant, povedali ste o 8, meškáte. Zdržali ma vo firme. Felicitas, pozrite si to a spravte nám cenovú ponuku. V poriadku. Ukáž doktorovi Vigandovi Nie som doktor. destilačný prístroj. Lotte, do pivnice? Sama s mužom? Ty to prežiješ. Nech sa páči, pán Vigant. Áno. Dobrý deň. Dobrý. Prosím sa, neznesiem, keď sa na mňa hneváš. Myslíš, že pre mňa je to jednoduché? Sophie, si moja jediná priateľka. Ako si to predstavuješ? Chceš mať oboje, večer sa boskávať s doktorom a cez deň sa hrať na cnostnú mníšku. To nejde. Už to nebude ako predtým. Preto som požiadala sestru Felicitas o vlastnú izbu. Musím si zvykať na to, že tu nebudeš. Keby si mala štipku slušnosti, tak matke predstavenej povieš, že už nie si jednou z nás. Barbara! Do frasa. Počas druhej svetovej vojny, čo si odmontovali, ale inak je to kompletné. Vidíte, tu je ten náš poklad. Pre pána Jána. No hej, to zariadenie je samozrejme trochu staršie. Ale naše predchodkyne ním pred rokmi dokázali vypáliť znamenitý kláštorný likér. Chcete ochutnať? Trochu ešte máme. No, Prvá trieda. Máte ešte kvapku? to stačí. Pani Labanová, dobrý deň. Sestra, Našli ste niečo v archíve? O kláštornom likéri ani slovo. Buď tá licencia neexistuje, alebo ju niekam založili ešte, keď som tu nebola. Sestra Agnes pri najhoršom vymyslí nejakú receptúru. Ona je naša bylinkárka. Ale tá licencia... Možno niečo nájdem v Mníchove. Ale prvá fľaša bude aj tak vaša. Ak idete za pánom Wöllerom, je u seba. Máte tu žiadosť? Áno. Ukážte. Dobre, je to v poriadku. Tak veľa šťastia. Ďakujem. Pán starosta má dnes vynikajúcu náladu, Boh vie prečo. Je tu sestra Lotte. Pošlite ju dnu. Prepáčte, že meškám. Za mnou môžete prísť kedykoľvek. Tak ako? Ide to?
Nie ste chorí? Ja? Nie. Prečo? Na takéto priateľské privítanie nie som zvyknutá. Do súpera, ktorý už leží na zemi, sa predsa nepatrí kopať. Na zemi? Ja? Áno, sestra. Ja som vás varoval. Prosím. Ale vy sa chcete za každú cenu vrhnúť do toho politického dobrodružstva. A teraz... Ak máte na mysli ten náš meeting, môžem vás upokojiť. Zasadačku už nepotrebujeme. Zorganizujeme to v sobotu v kláštore. Ak tam niekto príde... Výsledok ankety v 2000 domácnostiach. Otázka. Koho by ste volili, keby sa voľby konali dnes? Charlotu Albersovú. 15%. Wolfganga Wöllera. 73%. Skvelé. Ostatní sú nerozhodnutí. To znamená, že som bez príprav za jediný týždeň získala 15% hlasov. Podľa mňa je to skvelé. Bože, sestra, veď sa už vzdajte. Práve naopak. Len teraz začnem. Pán Wöller, smiem vás o niečo požiadať. Mohli by ste to, prosím, podpísať. Tu. Moment. Povolenie na prevádzkovanie destilačného zariadenia. Na kaltentálsky likér. Pálenka? Otvárate nočný klub? Je to liek na posilnenie srdca a krvného obehu. A aj na masáže. To si radšej hneď vyhoďte z hlavy. Prečo? Každý by mohol prísť, že chce mať doma pálenicu. Nie. Pán Wöller, my nie sme každý. A okrem toho je to tradícia. Veľa kláštorov má pivovar či liehovar. No jasné, lebo takýto život sa v triezvom stave nedá vydržať. Veľmi vtipné. Neplatí azda zvykové právo? Isté. Máte na to dôkaz, napríklad licenciu alebo podobne? Nie. Nič sme žiaľ nenašli ani v kláštore, ani v archíve. Nuž, tak je mi ľúto, sestra. A čo sa týka vašich ďalších podnikateľských aktivít, to vaše útočisko pre nervóznych ľudí z mesta je v konečnom dôsledku tiež hotel a reštaurácia. A aj na to potrebujete povolenie. Sestra, mám zviazané ruky. Žiaľ Bohu. Pani Labanová. Áno? Keby sa niečo stalo, budem u vola. Oslavovať. Fajn. Poď, nastup, zveziem ťa. Radšej pôjdem bicyklom. Chcem ti niečo ukázať, prosím. Radšej nie. Barbara. Bude to len pár minút. Ale ja musím ísť do škôlky. Prosím. Chúďa, Barbara. Dobrý deň. Dobrý deň.
Netreb, somarin, je tu hrozný bordel. Kým to nedáte do poriadku, nedostanete nič. Dobrý deň. Dobrý. Nespoliehaj sa na architekta. Tam dará! Ach, nie. Poď sa pozrieť. Čo to tu vystrájate, sestra? Agnes, sama neviem. Ja vám pomôžem. Ďakujem. Tak, a tu ešte jeden. A čo má byť toto? Ja to potrebujem. Aha, Ďakujem. váš košík. Tak. Áno. Dovidenia. Boh vás ochraňuj. Aj vás, hej, hej. No nie je to fantastické. Áno je. Ale nie je to priveľké. Počkaj, keď tu budú deti. Povedz niečo. Pre teba je všetko ľahké. A ty zase robíš zo všetkého vedu. Áno, ale keď budem v kláštore, Hej, tak... ja ťa ľúbim. Dnes mám podpísať zmluvu. Budem mať vlastnú ordináciu. Našu ordináciu. No tak už niečo povedz. Už musím ísť do škôlky. Dobre. Ale príď dnes večer po mňa, mám ešte jedno prekvapenie. Dnes máme rodičovské. To nič, počkám ťa. Hej, prestaň, čo to robíš? No tak nechaj to už. Veď ten je určite dobrý. To je dubák. To nie je dubák, ale hríb satan, babka. Hlúposť. Dubák predsa poznám. Potráviš si všetkých zákazníkov a čo potom? Tak ma strčia do väzenia. Aspoň sa o mňa pár týždňov dobre postarajú. Teplo, jedlo, spánok, všetko tip-top. Babka. Pán Majer, dobre, že ste v službe. Myslím, že už viem, kto zásobuje našu diskotéku drogami. Drogy? Speed? Extáza či... No nie, tabletky. Mariška tráva, či ako sa to volá. Môžete 3-krát hádať, kto. Tie naše podnikavé mníšky. Pán Voller. Aha. Tento nádherný exemplár, hej? Som dnes pred chvíľou skonfiškoval sestre Agnese. Má toho plný košík. Naskočte na tú svoju smiešnú motorku a urobte v kláštore raziu. Pohyb. Hej. Človeče. To je zaujímavé. To máte pravdu. Ja A čo robíte vy? chodievam na huby. Ako by sme nemali dosť problémov. Už neviem, kde mi hlava stojí. Občas mám pocit, že mi to sťažuješ na schvál. Musíme niečo predávať. Z modlitieb nevyžijeme a z almužien už vôbec nie. Prosím, pomôž mi získať licenciu. A ak sa dá, aj pôvodnú receptúru. Dúfam, že chápe, že to inak môžeme zabaliť. Vašej kolegyni som to vysvetlil. Ponuku vám pošlem neskôr. A koľko by to mohlo stáť? Približne. No, počítajte tak 40-50 tisíc. Až tak veľa? Aha, všetko sa zhotovuje na objednávku, ale tá investícia sa oplatí. Ochutnal som to. Je to výnimočný destil. Ozvem sa vám. Dovidenia. Áno, dovidenia.
To šlo ale rýchlo. Už to viete? Veller chce, aby ste nám zhábali pálenicu, nie? Robíte pálenku z hašiša? Hašiša? Ako vám to napadlo? Prosím, nehrajte sa na neviniatkov. Pán Weller prichytil vašu sestru Agnes, tak povediac, inflagranti pri prevoze úrody. Teraz žartujete však. Vyzerám tak? Nie. Takže, kde to skrývate, sestra? Agnes. Čo to tu varíš? Nič nevarím, len pripravujem maceračnú zmes. Dobrý deň, pán Majer. Takú zmes, prosím? Viete, chcela som skúsiť vylúhovať rôzne bylinky. Keď už nevieme nájsť ten starý recept na kláštorný likér, budeme musieť vymyslieť niečo nové. A čo to tam máš? Medovku, výhonky z topola, metu, izop, anís, kvety arniky a tak ďalej a tak ďalej. A samozrejme 80% liek z lekárne a ako drogy som použila... Drogy? Áno, tak sa tomu hovorí pri výrobe likérov. Drogy to sú korienky enciánu, puškvorca, angelika lesná a tak ďalej. Oni mu dodávajú správnu arómu, vieš? A nič viac tam nie je. A čo je toto? Všakže, aj vy sa čudujete. Už som sa dívala do atlasu byliniek, ale nepodarilo sa mi zistiť, čo to je. Vonia pekne, Agnes, odkiaľ si to vzala? Našla som to dnes ráno v lese. Prečo? Je to chránený druh? Agnes. Veď je tam toho kopa, Lotte. Takže celá plantáž. Čože? Poď. Kam chceš ísť, Lotte? Ukážeš pánovi Majerovi, kde si to našla. Lotte, tie bylinky sa musia 10 minút variť, inak sa zničia. Povedz mi už konečne, Dobrý o čo deň. ide. Si vážne naivná, Agnes. Čo sa deje? Pohyb, zles. No tak pohyb, zles. Pán Majer, to je tráva. Odkiaľ ju máte? Ty vieš, ako vyzerá? Ja... Hop. O tom sa ešte porozprávame. Prečo? Čo tu robí polícia? Polícia? Hej, Majer u vás našiel Marišku, či čo? Preskočilo ti? Môžu tieto oči klamať? Manny! Nie, vážne. Už odišli. A čo robíš ty? Updateujem našu web stránku. Á, vaša zbraň v predvolebnom boji. Ale potrebujem fotky. Čistý text je nuda. Nemáš foťák alebo niekto z kapely? Fotky? Video, dievča, to zaberie skôr. Joe dostane na narodeniny digitálnu kameru. Chceme s ňou natočiť aj náš klip. Super. A kedy má tie narodeniny? Každý rok. Len raz. Veľmi vtipné. V pondelok. A ja ju potrebujem už v sobotu na meeting. Hej, aj my tam hráme. Áno. Tak to by sme mohli... Natočiť hneď aj ten klip. S publikom a fanúšikmi. S publikom? S vašimi voličmi? Čo sme, kapela pre starcov? Máme aj mladých voličov. Nebolo by to zlé. Myslíš, že Joe by mohol dostať tú kameru skôr? Nemaj obavy. Vybavíme to. Som si toho vedomá, vaša excelencia, ale sestra Lotte ma uistila, že tá akcia sa bude konať len na dvore kláštora a jej politickej kariéry sa bude týkať len okrajovo. Áno, taká slávnosť pod holým nebom s hudbou a domácim občerstvením. Pochopiteľne bez alkoholu. Naozaj tam chcete ísť? Nie, iste, že nie. Tak dovidenia zajtra. Až na veky, amen. Jeho excelencia chce ísť do Kaltentálu na tú akciu. Ach, prepána. Pán Weller. Viem, že sa to nepatrí, no nechcel som to riešiť cez telefón, ale radšej medzi štyrmi očami. Ak ste za mnou prišli kvôli tej akcii, čo bude v kláštore, mohli ste si pokojne ušetriť cestu. Takéto malichernosti ma už dávno nerozčúlia. Neviem, či to bolo správne. To je v poriadku. To, že
že sa vaša sestra Lotte chce zaradiť medzi výrobcov pálenky, ma už po dnešku vôbec neprekvapuje. Pálenky? Alebo likéru, ak veľmi chcete. To sú legálne drogy. Ale ak sa kláštor a k nemu prislúchajúce pozemky, konkrétne lesy, zneužívajú na pestovanie nelegálnej marihuany, tak musím podotknúť, že je to už naozaj vrchol. Presne tak, pán Wöhler. Ale vrchol bude, až keď sa definitívne rozhodnem stýkať sa s vami iba prostredníctvom našich právnikov. To by som vám ani neradil. Ale čo? Neexistuje taký právnik, ktorý by vás z toho vysekal. Odkiaľ to máte? Od sestry Agnes, tak sa tuším volá. Dnes ráno toho nazbierala za polovicu košíka. Pravdepodobne na rozbehnutie tej predvolebnej párty. Rock'n'roll, alkohol, drogy, to sa k sebe skvele hodí. Pán Wöhler, môj úrad mi nedovoluje povedať vám, čo si myslím. A teraz choďte, prosím. No to je úžasné. Mohol som s tým ísť okamžite do novín a nedať vám príležitosť vyriešiť túto... Že ste to neurobili a namiesto toho sa ma tým snažíte vydierať, hovorí azda za všetko. V našich kláštoroch sa nepestuje marihuana. Vážne? Boh vás ochraňuj, ak sa z toho pokúsite pred voľbami vytlť nejaký kapitál. Sestra Hildegard, pán Wöhler už odchádza. Prosím, ukážte pánovi cestu. Netreba. Ja svoju cestu poznám. Marihuana? Sestra Hildegard, okamžite ma spojte s Kaltentálom. Tu to bolo. Tu. Kde? No tu. Čudné. Tedy som len potiahla tento konár a... Veď ich je tam najmenej. Nechoďte ďalej, možno tam nájdem nejaké stopy. Uisťujem vás, že som naozaj nemala ani Ja tušenie. vám Či je ten les? Je váš. Čože? Je to starý kláštorný les, ktorý teraz spravuje obec. Áno. Tak teraz to tu môžem celý víkend strážiť. Aj tak som chcel ísť pozorovať vtáky. Pozrite sa sem. Tu sú stopy od auta. To nebude auto. Vyzerá to skôr na moped. Moje deti to neboli, to viem. Pri všetkej úcte, sestra, tieto deti už dávno nie sú deti. Možno, ale viem, ako vyzerá joint a ako vonia, keď sa fajčí. Áno? Odkiaľ, ak sa smiem spýtať? Odkiaľ to viete vy? Raz si potiahnuť je niečo úplne iné, ako pestovať ju vo veľkom. Je tu toho minimálne 5 kýl. A to, sestra, už nie je žiadna puberťácka nerozvážnosť. A nemohli by sme už konečne ísť domov. Skvelý nápad. Ale ani slovo. Nikomu. Rozumeli ste? Nechcem, aby sa to rozkríklo. Inak tu môžem stanovať až do smrti. Moment. Musíme ešte ten konár dať, ako bol. Nerozumiem tomu, Lotte. Olej z konope je predsa zdravý. Slovo konope už nechcem počuť. Stop! Prestaňte. Bola som s pánom Majerom v lese a objavili sme tam políčko rastlín veľmi kvalitnej marihuany. A okrem toho sme tam našli aj stopy po mopede. A teraz sa vás spýtam. A spýtam sa to len raz. Máte s tým vy, či vaši priatelia, niečo spoločné? Nie, žiaľ nie. To nie je vtip, Manny. To políčko je v našom kláštornom lese. Nechcem si ani predstaviť, čo spraví Wöhler, keď padne podozrenie na nás alebo na niekoho z vás. Vážne nie, sestra. Nič iné som nečakala. Pozrite sa, ten plagát chceme vyvesiť na námestí. A v sobotu vás budem potrebovať. Z FC Kaltentál nám požičajú stoly, len treba ísť po ne. A vy, dievčatá, by ste sa mohli postarať o nápoje. Sestra Agnes uvarí boule z medovky. Jasné, a môžeme spraviť aj jablkový mušt. Na zemi sa váľa kopa padaniek. Fajn. A ja sa budem modliť za pekné počasie.
Sestra Lotte! Matka predstavená. Už pár hodín sa vám pokúša dovolať. No prosím, už sa to začína. Zdá sa, že Wöller bol za ňou v Mníchove. A teraz si myslí, že naše profit centrum financujeme z drog. Čože? Vraciam sa naspäť do Nigérie. Nie telefón, počítač. Ešte aj to. Sestra Lotte. Pochválen bude Ježiš Kristus. Až na veky amen. Asi už viete, prečo chcem s vami hovoriť, takže spustite. Bol u vás pán Wöller. Zabudnite na pána Wöllera. Chcem počuť vašu verziu. A poprosím vás bez svedkov. Práve sa vraciam tak povediať z miesta činu. Sestra Agnes dnes ráno náhodou objavila to políčko a odtrhla si zo pár rastlín, aby ich mohla podľa odbornej literatúry určiť. Nemohla predsa vedieť, že ide o marihuanu. Ja sa zblázním. Naozaj. Konope. Je to konope. Predtým sa z neho robili vrecia a lana a také veci. A teraz z toho všetci bláznejú. Hej. A dá sa to aj fajčiť. A potom ti je veselo. Daj sem. Nepovedz, že si to ešte nikdy neskúsila. Nie. A vôbec nechápem. Prečo to ľudia vlastne robia? Tá ženská je neoblomná a nedá sa ani podplatiť. Už to nemôžem počúvať. V sobotu sú voľby, potom sa ten zlý sen skončí. Či to prekliaté kongresové centrum schvália o týždeň skôr alebo neskôr, je aj tak jedno. Lebo vy stavbári nemáte šajnu, ako dlho to trvá. A hlavne, čo to bude stáť. Preto. 84. No do čerta. A ešte aj toto. Hej, teraz už nemôžem hovoriť. Ahoj. Ach bože. Áno, viem, šiel som trošičku rýchlejšie, ale ponáhľam sa na radnicu. Volám sa Wöller a som starosta obce Kaltental. Išli ste 84 minus 3, teda 81 km za hodinu cez uzavretú obec. A Áno. počas jazdy ste telefonovali. Áno. Koľko sa za také niečo platí? 100 plus mobil 200? Čo to tam máte? Pán strážmajster, to je... Marihuana? Áno, preto som išiel trochu rýchlejšie. Ginter, pozrime sa na to. Vystúpte si, prosím. Môžem vám to... Máte toho viac? Čože? Otočte sa. Ruky na kapotu. Šaty ti pristanú viac. Toto všetko je už tvoje? Áno. A tuto bude tvoje miesto. A tvoja sestrička? Už som ju vyhodil. Kvôli mne? Nie, kvôli mne. Dôvod výpovede chronická zaľúbenosť do šéfa. Kedy to povieš? Zajtra po omši. Určite. Áno, určite. Čo je zas toto? Piknik. Piknik teraz? Áno. Priniesla som vám slivkový koláč. To je pozorné, ale pri sledovačke veľmi neprofesionálne. Nikoho som nevidela a asi ani vy. Nie, ale určite prídu. Už dlho nepršalo a tie rastliny potrebujú vodu. A kde je tu voda? Nedaleko je tôňa. A pri posede si skrýli vedro. Prečo si myslíte, že je ich viac? Deti to neboli, pýtala som sa. Nie, Nepovedala som im, kde to je. nevravel som vám, aby...
Vy zostaňte tu. Hej. Polícia! Pomaly sa postavte a otočte sa. Pohyb! A kdeže ste? Babka! Preboha, chlapče, ty si ma vystrašil. Ale ty si už načisto zošalela, babka. Ako to vyzeráš pre pána Jána? Teraz ťa musím zatknúť. Tak krátko pred zberom? Ó, nie. Povedz mi, že sa mi to len sníva. Bože, Antón, je mi to ľúto, ale môžeš sa tváriť, že si nič nevidel. Ako si to predstavuješ? Som policaj, predstaviteľ práva a poriadku. Ach, prosím ťa, aspoň netreb z prostosti. Právo a poriadok. Čo je to za právo? Ani v poriadku to nie je, keď musím na staré kolená takto drieť, ak si chcem privyrobiť, aby som neumrela od hladu. Ach, alebo si myslíš, že vyžijem z toho dôchodku po tvojom dedovi? Vážne, pán Majer, môžeme tie rastliny zničiť? Nie! Som sestra Lotte z kláštora Kaltental. Tomu sa žiaľ nevyhneme, pani babka Majerová. Ale... Vie ešte niekto o tom tvojom koníčku? Nie. Pán Majer, choďte už radšej domov a upokojte sa. Ja sa tu o to postaram. Ale veď je to moja babka. Čím menej o tom viete, tým lepšie. Áno. Zbierať huby. Zlepšiť si dôchodok. Vážne, babka? Nechajte už babku na pokoji. Veď sa nič zle nestalo. Alebo to robíte dlhšie? Bohužiaľ nie. Stará mama policajta, drogová dílerka. No tak už chodte. A keď vás stretne Veller, o ničom neviete a tvárte sa hlúpo. Tak to sa nebude musieť vôbec tváriť. Hej, babka! Odkiaľ vlastne máte tie semienka? Z Bochumu. Z Bochumu? Objednala som si ich cez internet. Môj malý vnúčik, Dieter, on mi ukázal, ako sa pracuje s počítačom a bolo to také ťažké. A teraz je to všetko na nič. Veď neplačte. Vytrháme tie rastliny a zahrabeme ich. Nájdeme iný spôsob, ako vám zlepšiť dôchodok. Prosím, nie. Vy neviete, ako... nemôžem sa na to dívať, ja nemôžem. Dobrý večer, Barbara. Chcela som vám to všetkým povedať až zajtra, ale... Nevstúpim do rádu, sestra. A nesnažte sa ma prehovárať. Už som sa rozhodla. To je výborné. Ale nebudeš mať nič proti, ak ťa poprosím o láskavosť. Nie. Poď. O nie, vy chcete, aby som tam... Kvôli vám? Nie kvôli mne, kvôli sebe. Keď si aj po 24 hodinách budeš stále istá, dám ti požehnanie. Ďakujem. Pripraviť sa na dlhú noc so mnou. Obávam sa, že dnes zo spánku nebude nič. No keďže polovica ľudstva spí, mohol by si sa viac starať o svoju dceru Barbaru. Prosím, ukáž jej, ktorou cestou má ísť.
A je preč. Počula som ju. Ale skrátka som nemohla. Čaká ťa tam Vler. Ach, nie. Pán Majer, konečne. Zbavte ma vašich 2 kolegov. Čo? Včera večer ma stopli. Prečo? Za prekročenie rýchlosti. A našli v mojom aute tú marihuanu. A teraz mi neveria, že ju pestujú mníšky. Oni to neboli. Ale ako to? Tie rastliny sme našli a zničili. Čože? Tým je prípad uzavretý. Iba ak by pán starosta trval na pokračovaní vyšetrovania. A keď sa do toho obujú médiá, týždeň pred voľbami... Ja? Nie. To je v poriadku, však uzavreté. Som spokojný. Takže? Skvelé. Zásah. Daj to sem. Podrž to. Pozor. Počkaj. Pozor na to, lavičku. Kde si nechali moju tašku? Kde si nechali moju tašku? Čo je vlastne s tými drogami? No? S drogami? Je to vybavené. Ako vybavené? Našla polícia tých, čo to pestovali? Tak nejako. Tie kríky sú nádherné však. Výborne. Podaj mi to. Agnes, Nechali moju tašku. kde vlastne plánuješ mať ten studený bufet? Myslela som, že vyniesieme ten veľký stôl z refektára a postavíme ho pod strechu, keby pršalo. Ale nebude. Modlila som sa, aby bolo pekne. Á, môj Bože, nie. Ten nám tu chýbal. Nenechajte sa rušiť. Idem len za sestrou Agnes. A čo od nej chcete? Len sa nepretvarujte. To je vaša práca však. Neviem, o čom hovoríte. Vážne? Ako mi chcete vysvetliť, že pán Majer zrazu na celú záležitosť zabudol? Vysvetliť? Áno. Poďte, niečo vám ukážem. Len žiadne vykrúcanie a žiadne triky. Dám vyrúbať celý kláštorný les, kým nenájdem dôkazy. A potom nech vám pomáha Boh. To si môžete odpustiť. Iba, že by ste chceli poslať za mreže najstaršiu obyvateľku Kaltentálu a svoju najvernejšiu voličku. Čože? Pani Majerová? Áno. Pani Majerová. Chcela si vylepšiť skromný dôchodok, ktorý dostáva od obce. Teda od vás. Teda, na to nemám slov. Pokojne sa vyslovte. Bude to lepšie, ako keď náš spor stále riešite cez matku predstavenú. S vašou predstavenou mi dajte pokoj. Tá je ešte horšia ako vy, ale čo narobím? A tamto môžete zasa odpratať. Lebo akcie pod holým nebom s vyše 100 účastníkmi treba nahlásiť na odbor hygieny, musíte tam mať istý počet záchodov a tak ďalej a tak ďalej. To nemyslíte vážne? Vážnejšie sa už nedá. A ak by ste sa to rozhodli nerešpektovať, nechám vám to tu vypratať. Želám pekný večer. To sa ukáže až deň volie budúci týždeň. Dovtedy by som nič nepodnikala. Nie v žiadnom prípade. Mali by ste počkať na výsledok. Áno.
Obávam sa, že to nepôjde. Na obed mám schodku s jeho excelenciou. Z Kaltentálu by sme sa mali vrátiť okolo 7:00. Uvidíme sa v pondelok na synode. Áno. Ďakujem, že ste zavolali. Áno? Prišla sestra Barbara z Kaltentálu. Tak predsa. Viem. Tak krátko pred sľubom. Ale už sa nemôžem vrátiť. Ten mladý doktor? Vezmeme sa. A ja mu budem pomáhať v jeho ordinácii. To je pekné poslanie. Želám vám veľa šťastia. Ja... Musíte mi veriť, že to pre mňa nebolo ľahké. O tom nepochybujem. Ale určite pochopíte, že... Áno. Ani pre mňa nie je jednoduché nechať vás len tak odísť. Takže to skráťme, aby to až tak nebolelo. Matka, ja... To nič. Príjmite, prosím, moje požehnanie. V mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. Amen. Tvoja viera ti vždy bude domovom. A teraz choď. Ďakujem, matka. Neozvala sa jeho excelencia? Nie, jeho vodič. Už je na ceste. Tak si ešte rýchlo prejdime poštu. Prepáčte, ale akcia bola zrušená. Bettina, prosím ťa, odpracuj tie taniere. Prosím, nechajte všetko tak. Niečo vám chcem povedať. Rada by som vám niečo povedala. Ticho. Ďakujem. Nuž, dnešný deň nedopadol tak, ako sme si predstavovali. Ale my to tak nenecháme a budeme ďalej bojovať za to, čomu veríme. A pritom nejde o mňa ani o tento krásny kláštor, ktorému Kaltentál z historického hľadiska vďačí za svoju existenciu a ktorý dnes mnohí považujú za zbytočný. Nie, ide o dôstojnosť a čestnosť. Ide o vecnosť, ide o úprimnosť, ide o šetrnosť. O všetky tieto cnosti, ktoré nám vštepili naši rodičia. Nikto ma nepresvedčí, že v politike, hlavne na komunálnej úrovni, také niečo nie je možné zrealizovať. A o to sa zasadzujem. O nič iné. A s vašou pomocou sa mi to určite podarí, nemyslíte? Tak, a teraz si nenechajme pokaziť našu oslavu a začnime sa zabávať, prosím. Mani, čo keby ste nám zahrali? Jasné, poďte chalani. Poďme. Jasné, zahrám. Vaša excelencia. Odvážny prejav, sestra. Škoda, že ho nikto nepočul. Kde sú tí vaši nadšení prívrženci? Starosta Weller nám pohrozil odborom hygieny, ale prišli ste vy. Nech sa páči. Bufet je hotový. No výborne. Dnes som ešte nič poriadne nejedol. Dáte si trochu jablkového muštu? Rada, ďakujem. Ako to dopadlo s tými drogami? Vidíte tam tú starú dámu? Áno, a? To bola ona. Nie. Ale nie je to až také zlé. Je to stará mama nášho policajta Majera. Vážne? Dnes bola u mňa sestra Barbara. Áno, je to smutné, no lepšie ako po zložení sľubu.
Teta Majerová. Pani sestra Lotte, sľubujem, to je môj posledný joint. Áno. Úplne posledný. Nie. V slovenskom znení ďalej účinkovali Jitka Kryšková, Dávid Úradník, Robert Šudík, Adriana Balová, Peter Sasák, Igor Makovický a ďalší. Na slovenskom znení spolupracovali vedúca produkcie Viera Méderová, asistentka réžie Katarína Jánoš-Házy-Turčík, zvukový majster Peter Gajdoš, redaktorka Katarína Čižmáriková, preklad Robert Meder, dialógy Elena Grohová, réžia slovenského znenia Peter Hudák. Vyrobila Slovenská televízia 2005.